Soňa, neblázni, veď seriózne vyšetrovanie niečo stojí. Seriózne vyšetrovanie neprevyšuje trojnásobne bežný rozpočet. No dobre, ale ja tých ľudí musím niečo zaplatiť, rozumieš? Veď spracovávame a zhromažďujeme tóny informácií. Kde, prosím, kde? Dobre, momentálne naši dvaja agenti pilne pracujú v teréne. Ale čo? Agenti, áno? Áno, presne tak. Ak teraz zrušíme akciu, tak celá sieť padne, rozumieš? Svedkové odídu a stopy sa zahladia a my môžeme začať odznova. Vieš, ako to vidím ja, Šimonko? Že už mesiace plýtváš energiu a peniaze, lebo nie si schopný chytiť pár polodementných dedinčanov. Dobrý deň. No. Tu si, Šimonko. Potrebujem s tebou hovoriť. Ruky boskávam. To čo má znamenať? Odkedy sa mi chodia civili a bez klopania? Ale ja nie som civil. Ja som Orol. Orol? No, Orol, teda, ak chcete, fušer. To už som počula. Šimon, máš 5 sekúnd na to, aby si mi to vysvetlil. Jerguš, oče náš, je náš informátor. Pracuje v teréne, takže má pre nás cenné informácie. Počúvam. Šimonko, ja som ti prišiel povedať, že ja v tejto práci už nemôžem ďalej pokračovať. Akože nemôžeš? No, neprospíva mi to zdravotne.